Neviem, však nehovorím, ale nemôžem ťa počúvať, lebo vždycky to povieš presne opačne, ako by som mal spraviť. Takže teraz som taký nedôverčivý voči tomu, čo povieš. Kokoček, čau, spieval je král. Hej, no akože nesadlo ti prvé BPM, ale to Jediné, čo je diskutabilné, je ten telefon do piči. To je, hrozně mě to sere, já jsem myslel, že to vím a úplně jsem nasranej na sebe. Prostě mě to úplně vypadlo hned, tak jsem přišel. Kámo, možná ti právě tady to vyřadí, no. Záleží. Ale ty si zase dal lepšie na, podľa mňa, v tej druhej časti, jak si sa tam pekne hral. V pohode, trošku nevyspatý, cesta bola dlhšia, ale akože fajn. Vybral som z nejakých takých najlepších textov zhruba, ktoré si myslím, že by mali tú porotu zaujať. Prevažne také veci, kde môžem ukázať nejakú prácu s hlasom, frázovanie a tak ďalej. Dám zo seba to najlepšie. Zozbieral som úryvky z tých najlepších textov, ktoré sa najlepšie dajú asi odprezentovať naživo, ktoré budú znieť kvalitne. A inak nič akože extra. Super chalan.